but with you I am high, I'm alive, and it feels like paradise. It feels like paradise. Ooh. And it feels like paradise. It feels like paradise. Ooh. And it feels like čaute, seroste, vítajte pri ďalšom vlogu. My sa nachádzame zasa na východe, teda ešte stále. A ideme na ďalší hrad, tentokrát to bude hrad Šebeš. Je to tu naozaj veľmi príjemná cesta zatiaľ. Výstup by mal trvať krátko, nakoľko tento hrad nie je vo veľkej výške. Myslím, že tam znieľa veľa nezostalo, čo ani nám teda nič nebraní tomu, aby sme sa tam šli pozrieť. Tabuľky vás naberú na priestranné parkovisko, s tým nie je vôbec žiadny problém, neplatené, takže tam si dáte aj kľudne do tieníka auto. A teraz mám za sebou aj dron, pretože predpokladám, že tam nebude veľa ľudí, takže by som tam aj vyletel a pozrel si, ako to vyzeralo z výšky. No a ideme teda hore po tejto krásnej ceste, je to v tieniku, takže môžem akurát doporučiť, vyzerá to aj na bicykel celkom zjazdné, možno aj na koča s väčšími kolesami, takže ona pohodička. Teraz sme pri druhej tabuli, no a ešte by tu mali byť 3 a potom by sme mali byť na samotnom hrade, takže výstup odhadujem, že bude trvať tak 15 minút a sme tam. And it feels like paradise.
Tak priateľe, takýto je hračie bež. Ako som už povedal, keď sme tu išli, výrazne to zostalo. Sú tam také obvodné múry, vlajka a nejaké tie tabule, ale vidno, že sa tu niečo robí. A je tu snaha aspoň spríjemniť tento areál. Dole je pekný altánok, taká imitácia drevenice. A je to naozaj krásne miesto. A čo vám teda nezostalo z hradu, tak to vám zostalo z výhradu, pretože je tu famózny výhrad, skoro kruhový dookola. Tamto vzadu vidno Prešov, tamto vidno kúsok Kapušňanského hradu, tamto vidno Šarišský hrad. Takže toto naozaj krásne výhrad, úplne skvelý. Výstup, ako som hovoril, 15 minút, no a vlastne celý hrad ste videli z dronu, takže to sú len také múry. Tam môžete dať dobrovoľný príspevok na mnou hradu a je tu jeden krásny strom, buk, po ktorým sa môžete schovať v tieni. Takže takýto mini hrad sme si tiež ukázali a tým bol hrad Šebeš. Takže dúfam, že sa vám aj dnešné video páčilo. Ak ešte nemáte u nás odber, tak ho tam fuknite a budeme radi. No a vidíme sa zase pri nejakom inom videjku, možno aj na nejakom hrade, prípadne vlogu, samozrejme, možno aj na bicykli. Takže nesedte doma, lábzujte a cestujte a možno navštívte napríklad aj hrad Šebeš. Čaute.